Pán tréner, tak výsledkovo nám prvý zápas na sústredení v Dubaji nevyšiel. Kde hľadať príčiny podľa vás? Tak super, bol agresívny. Od začiatku sme trošku mali problémy s tým aj tempom. Je pravda, že oni sú možno trošku inej fáze prípravy a dnes bolo vidieť, že to bol náš prvý zápas a proste sme sa trošku ťažšie rozbiehali, mali sme tam aj my nejaké príležitosti a myslím si, že aj taký poučný zápas pre nás do tých ďalších zápasov v príprave. Keby sme chceli hľadať pozitíva, môžeme vyzdvihnúť možno Romana Čerepka, ktorý hral vôbec prvý zápas za Ačko a myslím si, že mal tam aj nejaké svetlé momenty, dostal sa do veľkej šance. Tak ja by som teraz nehodnotil, my sme radi, Roman dobre trénuje, v podstate samozrejme, že je to aj pre neho ťažký zápas a my si musíme nájsť, myslím si, že sme tam mali dobré výkony aj Vlado dneska a veľmi dobre v podstate ťahal tú našu ofenzívu, je vidieť, že ešte niektorí hráči nie sú fyzicky pripravení a Riga nám ukázala, že pokiaľ je mužstvo fyzicky pripravené, veľmi disciplinované, dobrým napadaním, tak budeme mať problémy, čiže na toto sa musíme pripraviť, určite nás aj toto čaká v lige. Je to stále len náš druhý deň, ktorý tu trávime v Dubaji, tak naplno. Mohlo sa aj toto podpísať, predsa len tie klimatické podmienky, Riga je tu myslím už teraz viac ako 2 týždne. Tak vždy, samozrejme, je tu časový posun, tí hráči menej spali, však sme sa o tom bavili, ale ja si skôr myslím, že je to o tom a my sa musíme lepšie pripraviť, máme ešte pred sebou 2-3 týždne. Vidíme, že ten futbal sa dnes uberá tým smerom, že tie mužstva naozaj dneska fyzicky sú to pripravené, nemôžete podceniť, možno my vnímame, že Riga nie je žiadny super, Riga je dobrý super a my takisto a z tohto pohľadu nemôžeme podceniť nikoho z týchto krajín je vidieť, že tu je veľa medzinárodných hráčov. Takže ja si myslím, že tak, ako som povedal pri tej prvej vašej otázke, že bol to taký poučný zápas a myslím si, že nesmieme podceniť vôbec hlavne tú fyzickú pripravenosť a naozaj a ten dnešný futbal je o tom, že ako viete hrať pod tlakom a mali sme s tým problémy na začiatku výjsť z toho pressingu, potom sa to zlepšilo. Mali sme niektoré príležitosti, myslím, že pár šancí a ten výsledok a môžem označiť taký spravodlivý, pretože možno ten gól bol lepší dnes.